Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na prvom ustanovujúcom zastupiteľstve obecného zastupiteľstva obci Hodruša-Hamre po voľbách, ktoré sa konali 10. novembra. Poprosil by som podpredsedničku miestnej volebnej komisie, aby nás oboznámila s výsledkom volieb, nakoľko pán predseda je momentálne hospitalizovaný. Budem sedieť, dobre? Zápis sa z miestnej volebnej komisie o výsledku volieb v obci vo voľbách do orgánov samosprávy obci 10. novembra 2018. Obec Hodruša-Hamre, okresná volebná komisia Žiar nad Hronom. V obci sa zistili tieto výsledky. Počet volebných obvodov 3. Počet volebných okrskov 3. Počet okrskových volebných komisií, ktoré doručili zápisnicu o priebehu a výsledku hlasovania vo volebnom okrsku 3. Počet voličov zapísaných v zoznamoch voličov 1786. Počet voličov, ktorí odovzdali obálku 1181. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do obecného zastupiteľstva 1145. Počet poslancov, ktorý sa mal zvoliť 9. Počet zvolených poslancov 9. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby starostu obce 1175. Číslo volebného obvodu 1. Bakalár Peter Friedrich, nezávislý kandidát, 191 počet platných hlasov. Volebný obvod 1, poradové číslo 2. Inžinierka Mária Považanová, nezávislá kandidátka, 167 počet platných hlasov. Číslo obvodu 1, poradové číslo 3. Magister František Holenda, kresťansko-demokratické hnutie, 124 platných hlasov. Číslo volebného obvodu 2, poradové číslo 1, inžinierka Ľubica Ološtiaková, nezávislá kandidátka, 357 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 2, inžinier Edmund Bača, nezávislý kandidát, 296 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 3, inžinier Michal Kostolánsky, nezávislý kandidát, 287 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 4, inžinier Milan Tomaškovič, nezávislý kandidát, 287 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 5, Peter Kruml, nezávislý kandidát, 269 platných hlasov. Volebný obvod číslo 3, poradové číslo 1, Martina Tošalová, Národná koalícia, 82 platných hlasov. Náhradníci, kandidáti, ktorí neboli zvolení za poslancov obecného zastupiteľstva podľa volebných obvodov a ich v rámci podľa počtu získaných platných hlasov. Volebný obvod číslo 1, poradové číslo 1, Mária Fraňová, kresťansko-demokratické hnutie, 64 platných hlasov. Obvod číslo 1, poradové číslo 2, Radován Šušovica, Národná koalícia, 61 platných hlasov. Volebný obvod číslo 1, poradové číslo 3, Monika Veselá, Smer, sociálna demokracia, 67 hlasov. Volebný obvod číslo 1, poradové číslo 4, Marek Ciblík, Smer, sociálna demokracia, 56 platných hlasov. Volebný obvod číslo 1, poradové číslo 5, Ronald Necpa, inžinier, starostovia a nezávislí kandidáti, 54 platných hlasov. Volebný obvod číslo 1, poradové číslo 6, Matej Veselý, Smer, sociálna demokracia, 42 platných hlasov.
Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 1, Vladimír Halaj, nezávislý kandidát, 251 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 2, Jan Galeta, Smer sociálna demokracia, 215 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 3, Kamil Kamody, Smer sociálna demokracia, 209 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 4, Vladimír Michálik, inžinier, Smer občianska demokracia, 199 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 5, Ivana Danková, magistra, nezávislá kandidátka, 182 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 6, Katarína Benčová, magistra, Národná koalícia, 127 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 7, Erika Plešková, Smer sociálna demokracia, 114 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 8, Jan Mandalík, Smer sociálna demokracia, 110 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 9, Zuzana Riapošová, Národná koalícia, 107 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 10, Eva Rubcová, magistrát, Národná koalícia, 99 platných hlasov. Volebný obvod číslo 2, poradové číslo 11, Martina Klinčák, Národná koalícia, 62 platných hlasov. Počet platných hlasov odovzdaných pre jednotlivých kandidátov na funkciu starostu obce podľa poradia na hlasovacom lístku. Číslo kandidátky na hlasovacom lístku číslo 1, počet platných hlasov 177, inžinierka Katarína Barboríková. Poradové číslo 2, počet platných hlasov 479, inžinierka Lubica Bednárová. Poradové číslo 3, počet platných hlasov 29, magistrát Eva Hrubcová. Poradové číslo 4, počet platných hlasov 490, Jozef Uram. Súčet platných hlasov 1175. Z celkového počtu 9 členov komisie bolo prítomných 9 členov. Zápisnica vrátane príloh obsahuje 4 listy. Správnosť údajov potvrdzujú členovia miestnej volebnej komisie vlastnoručnými podpismi. Predseda miestnej volebnej komisie Ján Trvalec, podpis. Členovia miestnej volebnej komisie Anton Cimra, inžinierka Ivana Polorecká, Mária Tužinská, Tatiana Zimmermanová. Dátum a čas podpísania zápisnice 11. novembra 2018, čas 03:41. No a teraz bude zložený sľub nového starostu obce Hodruša Hamre a aj nových členov zastupiteľstva Hodruša Hamre. Sľub starostu obce Hodruša Hamre. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné predpisy. Budem sa pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Svojím podpisom potvrdzujem tento sľub. Sľub poslancov obce Hodruša Hamre a potom vás budem po jednom vyzývať, aby ste prišli sľub ako taký podpísať. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy, a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia.
Poprosím pána inžiniera Edmunda Baču. Pána bakalára Petra Fridricha. Pána magistra Františka Holendu. Pána inžiniera Michala Kostolanského. Pána Petra Krumu. Pani inžinierku Lubicu Ološtiakovú. Pani inžinierku Máriu Považanovú. Ďakujem. Ďakujem. Pána inžiniera Milana Tomaškoviča. Pani alebo slečnu Martinu Tošalovú. Až dovolíte, pár slovami by som sa na začiatku vám prihovoril a potom by sme začali oficiálne rokovanie obecného, nového obecného zastupiteľstva. Vážené poslankyne, páni poslanci, vážení hostia, milí Hámorčania, Hodrušania, a Kopaničania. Dnešným dňom sa pred nami otvára obdobie 4 rokov, počas ktorých je našou snahou a cieľom vykonať veľa dobrého a prospešného pri správe a rozvoji našej obce, prospech obyvateľov. Je to v prvom rade naša každodenná práca a služba, rovnako ako keď sa staráme o svoju rodinu. Každý z nás, ktorí sme tu dnes, zložili sľub, sa uchádzal o priazeň obyvateľov s ponukou budovania krajšej obce a zlepšenie ich života a k tomuto cieľu podriaďujú v nasledujúcich rokoch aj svoj pracovný život. Novozvolení páni poslanci obecného zastupiteľstva, blahoželám vám k zloženiu sľubu a k začatiu výkonu mandátu v samospráve našej obce Hodruša Hámre. Stojí pred nami zodpovedná a nieľahká práca pri správe vecí verejných. Ako sa jej zhostíme, ako bude prebiehať a aké budú výsledky, to záleží od nás všetkých, od našej spolupráce, od vzájomného rešpektovania sa, od úcty k názoru toho druhého pri hľadaní a presadzovaní spoločného dobra. Voľby dopadli tak, ako mali. Budem sa preto spolu s vami snažiť, aby naša obec aj s aktívnymi obyvateľmi
ktorým jej osud leží na srdci, obec s početnými združeniami, klubmi, obec s dobrými susedmi, ktorí sa dokážu dohodnúť, bola súdržná obec, ktorej väčšina ťahá za jeden koniec. Samozrejme, k tomuto ideálu má Odruša Hamre ešte ďaleko a môže sa vám zdať nereálne. Dôležité je mať jasnú víziu a ísť za ňou vytrvalo. Prajem si, aby sme ju v najbližších 4 rokoch dokázali spoločne naplňať. Keďže je už po voľbách, verím, že s poslancami budeme konštruktívne spolupracovať v prospech našich obyvateľov a nebudeme pokračovať v konfrontačnej atmosfére, ktorej sa nieslo predošlé obdobie. Budem rád, keď budeme mať spoločné ciele a budeme za ne bojovať ako jeden tím. Treba si uvedomiť, že obecné zastupiteľstvo a starosta majú rovnocenné postavenie, pretože sú to orgány priamo volené občanmi. Ani jeden z nich nie je tomu druhému nadriadený alebo podriadený. Podmienkom dobrého fungovania samosprávy je, aby oba orgány poznali a naplňali svoju vlastnú pôsobnosť, aby pri rozdiele názorov diskutovali a pritom pozorne počúvali. A napokon sa vždy zariadili s plným rešpektom k tomu, ako je zákonom medzi nimi rozdelená ich pôsobnosť. Dnešný slávnostný a pre našu obec významný deň chcem pozdraviť vás všetkých občanov našej obce a zároveň mi dovolte zaželať vám tu prítomným, ale aj všetkým občanom obce Odruša Hamre šťastné a veselé Vianoce, do nového roku veľa zdravia, šťastia, splnených predsavzaní a pracovných úspechov. Ďakujem. Zastupiteľstva dávam návrh na program určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, návrh na sobášiacich, poverenie poslanca, ktorý bude zvolávať a vie zasadnutia v prípadoch podľa paragrafu 12 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení, návrh rozdelenia obvodov, návrh na zriadenie komisií, a to komisii na ochranu verejného zájmu, bytovej komisie, majetkovej komisie, športovej a kultúrnej komisie a samozrejme sociálnej komisie, návrh na určenie platu starostu obce, rôzne a záver. Nech sa páči. Finančnú komisiu. Mám hlasovať za návrh tohto programu, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Isto ste mali možnosť, páni poslanci, spolu diskutovať medzi sebou a poprosil by som z vašich radov návrh na sobášiacich. Pardon, zaujímal som jednu vec ešte. Zapisovateľku určujem pani Dirbachovú a overovateľ zápisnice navrhujem pani inžinierku Pološtiakovú a pána inžiniera Baču. Kto je za návrh overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Počuť návrh na sobášiacich počas neprítomnosti starostu alebo zástupcu starostu. Najvyššie.
sa nerozdelil. Môžem ja povedať svoj návrh? Pani Považanová, a aby sme mali aj chlapa pána Baču. Ja mám na Friedricha veľa povinností, myslím si, že na to. Tak pani Hološky, ako je. My sme sa takto dohľadovali medzi sebou, že Peťa Friedrich. Pán Friedrich. A ešte jeden, aspoň. Na pani Hološky. Môžu? Majka, ak súhlasia. Z prvých radov hneď. Dobre. Tak dávam hlasovať, kto je za. Sobášiacich navrhnutí pani Považanová, pán Friedrich, kto je za, kto je proti, zdržal sa niekto hlasovania. Neviem, vy ste sa dva zdržali. Ďalším bodom programu je poverenie poslanca, ktorý bude zvolávať a vie zasadnutie v prípadoch podľa paragrafu 12 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení. Jedná sa o to. Chcete citovať ten zákon? Netreba, len mám otázku, tam je, že či potom sa teda vylučuje, že minimálne tretina poslancov musí požiadať o zvolenie toho zastupiteľstva. Nie, zákon je daný. Zákon je daný. Paragraf 12. Viete, ten mám akurát. Hej. Čiže toto platí, hej, že musia... V zmysle zákona. Pokiaľ starosta nezvolá predpísanom termíne, čo je 3 mesiace, ano. Zastupiteľstvo zvoláva zástupca, pokiaľ nezvolá zástupca, zvoláva zastupiteľstvo poverený vami poslanec. Poslanci ako takí, pokiaľ požiadajú mimo iného termínu, je starosta povinný do 15 dní by mal zvolať toto zastupiteľstvo. Ale platí to, čo som zapýtal, že aspoň traja poslanci. Zákon platí. Jasné, rozumiem. Takže, kto z vašich radov bude poverený zvolávaním zastupiteľstiev v zmysle tohto zákona podľa paragrafu 12? Musí to byť jeden. Máme tam tie ovné. Pani Hološťáková. Dávam hlasovať za návrh pani Hološťákovú v zmysle zákona 369 z roku 90 podľa paragrafu 12 bude poverená zvolávať a viesť zasadnutia. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Jedna, ďakujem. Naša obec je dlhá, zložitá a je problém vlastne, aby obyvatelia vedeli si nájsť toho svojho poslanca a aby neboli takí anonymní poslanci. A preto v minulých obdobiach sme vlastne sa rozhodli, že každý jeden poslanec bude mať svoj ten určitý obvod, ktorý vlastne, aby ten občan sa vedel, na koho sa má obracať. Môj návrh je taký, aby sme pri tomto systéme alebo tento systém ponechali a prečítavam návrh, ktorý sme spracovali, ako by mohli tie, ktoré obvody fungovať alebo vyzerať. Je to od súpisných čísel, ak by ste chceli bližšie vedieť, odkiaľ pokiaľ je to, tak vlastne začneme od Žarnovice smerom nahor. Máme jednu dilemu tamto, sa ešte s vami poradím, že ako by to mohlo byť. Od domu číslo 1 po dom 73, to sú prakticky celé Hamre, po bývalú základnú školu, navrhujem, aby tento obvod mal
Peter Krumlo. Od domu 74 po 172 vlastne ostáva, by ostal obvod inžinierke Lubici Ološky, ako je tá tam bola, tak nemyslím si, že by sa to malo meniť. Toto mám trošku dilemu, ale to je na vás. Od domu číslo 173 po číslo 281 je návrh pán inžinier Michal Kostolanský. Od čísla 282 po 297 pán inžinier Milan Tomaškovič. Od domu 298 po 359 pán inžinier Edmund Bača. To sú vlastne časť Dolné Hámre. Teraz poviem časť Banská Odruša. Jalšová pravá strana až po dom číslo 468 inžinierka Mária Považanová. Od domu číslo 469 pod dom číslo 579 pán bakalár Peter Friedrich. A od zbytok vlastne Horná Odruša až po Getlerovcov pán magister František Holenda. Kopanice sú jednoduché. Pani Martina Košalová. Aké otázky? Alebo môže to takto? Nevymeníš? Nech sa páči. Kostolanský s Kolaškovičom zmeniť. Aj to som si myslel, že tam bude asi dávne. Tak som si aj myslel, že budete chcieť zrejme zameniť. Tak dávam hlasovať, kto je za, vlastne ty. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prečítam vám, aké boli komisie predtým. Komisia bytová, komisia sociálna, majetková, kultúrna, športová a vlastne na ochranu verejného záujmu. A rozhodli ste sa, že priradíme ešte finančnú komisiu. V bytovej komisii boli pán inžinier Suchý Bruno, inžinierka Barboríková Katarína, pani inžinierka Ološtiaková, Jan Galeta, pán Jan Mandalík a Špilmanová Alena ako zapisovateľka. Poprosím vás o návrh členov bytovej komisie. Takže návrh je pán Kostolanský, pani Ološtiaková, pani Považanová a pán Tomaškovič. A ešte pani Alena Kálazy. Ona býva dole na sídlisku. Spolu 5 členov. Máte to v písomnej forme, alebo máme písať? Môžem to poslať. Prefotím. Odfotím, pošlem. Ale môžem ťa poprosiť na diskusiu. No. Tak pán Kostolanský. Bytová, hej? Bytová, áno. Ološtiaková, pani Považanová a pán Tomaškovič plus pani Alena Kálazy. Zapisovateľka môže ostať pani Špilmanová, áno? Áno. Nakoľko máme jasných členov, poprosil by som návrh predsedu tejto komisie. Máme. Tak to môže zostať Ološtiaková. Treba hlasovať. Ja musím dať hlasovať. No. Dávam hlasovať, kto je za členov tejto komisie a za predsedu pani Žierku Ološtiakovú. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Bytová komisia vyjadruje sa k bytovej politike obce, pripravuje návrhy na jej vylepšenie, vyjadruje sa k pridelovaniu bytov obecných nájomných bytov,
Zaoberá sa sťažnosťami občanov, ktoré sa týkajú problematiky bývania obecných nájomných bytov a prijíma k ním stanovisko. Komisia sociálna. Sociálnej komisii bola pani Škarbová Dana, magistra Cesnaková Lubica, pani Nitmanová Anna, inžinierka Lubica Ološtiaková, inžinierka Sombatiová a zapisovateľka pani Gajdošíková Gabriela. Poprosím návrh sociálnej komisie. Ak môžem, tak pani Škarbová, keby tam zostala, pani Cesnaková tiež, tiež pani Ološtiaková, doplňujeme pána Krumlu a ešte náš návrh bol, keby bol súčasťou sociálnej komisie aj terénny sociálny pracovník ako piaty člen. A predsedu navrhujeme pána Krumlu. Terénny sociálny pracovník je pani Šmondrková. Dávam hlasovať, kto je za členov a predsedu. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania niekto? Dobre, ďakujem. Majetková komisia. V majetkovej komisii boli predseda Rudolf Gajdošík, pani inžinierka Brestenská, pán inžinier Suchý Bruno a zapisovateľka bola Gajdošíková Gabriela. Poprosím si návrh. Takže náš návrh je pán Bača, pani Považanová, pán Krumel, pán Friedrich a pán Tomaškovič. A za predsedu je návrh pán Bača. Ďakujem. Kto je za tento návrh členov komisii a predsedu? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Kultúrna komisia. Gajdošíková. Čítal som ju. Kultúrna komisia. Predseda bol pani inžinierka Barboríková Katarína, Gáliková Mária, Holbová Lubica, Galová Viera, Henžel Oldrich, zapisovateľka bola Hájová Daniela. Nech sa páči. Aby návrh, aby kultúrna bola zo športovou spolu. Je na vašom rozhodnutí. No, preto sme to navrhli. Dobre, jasne, nemám problém. Aspoň viac bude ľudí pracovať pri akciách, ktoré poriadame. Dobre, a návrh? Návrh je pani Košalová, pani Jana Škreňová, pani Galová, pani Gáliková, pán Holenda, pani Káňová, pani Holubová a pán Kamody. Pani Holubovú vymeňte, je tam druhá vedúca súboru. A môžeme ju dať? Pani Poloreckú? Či bude súhlasiť? Hej, súhlasiť. Ste sa mali spýtať, viete, kto je vedúci? Súhlasí? Áno. Dobre, pán Tomáš Kodi hovorí, že súhlasí. Tak, poriadku. A ďalšia vec, spýtam sa priamo. Vy ste sa rozprávali s tými ľuďmi, ktorých navrhujete? Áno. Aj s pani Gálikovou? Áno. Dobre. To áno. Pán Holenda, pani Škreňová, aj pani Galová. S pani Kaňovou a s pánom Kamodým sme nekomunikovali, ale boli predtým v komisii. Kaňa? Kaňová. Kaňová. Možno to potom zmeniť. A ešte by bolo dobré, keby ste navrhli zapisovateľku.
pani Halajová pôjde do dôchodku, takže nemá zmysel, aby sme ju teraz dávali za zapisovateľku a bolo by dobré, keby zapisovateľka bola, neviem. Z úradu niekto. Ja navrhujem pani Debachovú. Odpočujte. Dávam hlasovať, kto je za navrhnutých členov a predsedu ste navrhli? Pani Tošalová. Pani Tošalová. Kto je za členov a predsedu kultúrno-športovej komisie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Komisia na ochranu verejného záujmu. Predseda bola pani inžinierka Sombatiová, pán Rudolf Gajdošík, pani Nitmanová, pani inžinierka Ološtiaková, pán inžinier Bruno Suchý, magister Percov Jan, inžinierka Brestenská a zapisovateľka pani Dirbachová. Poprosím si váš návrh. Náš návrh je na komisiu na ochranu verejného záujmu pán Kostolanský, pani Tošalová, pán Holenda, pán Fridrich a pán Krúml. A predseda? A predseda pán Kostolanský. A zapisovateľka tiež, pani Dirbachová, aby zostala. Dávam hlasovať, kto je za navrhnutých členov komisie na ochranu verejného záujmu a predsedu. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Tam sú, vlastne vy navrhnete úplne nových členov. Poprosím vás, návrh. Pán Bača, pani Tošalová, pani Škarbovú by sme poprosili, aj pána Holendu a pani Ološtiaková. A predseda pán Holenda. Ešte raz vás môžem poprosiť, to Šarková, Škarbová, Holenda, Ološtiaková a... Pán Bača. A predseda? Predseda pán Holenda, som počul. Áno? Holenda, áno, a zapisovateľ, neviem, koho nám môžete poskytnúť. By mohla aj pani Škarbová, keď tam už je. Neodporuje to. Treba si uvedomiť, že máme spracovanie rokovacích poriadok komisie obecného zastupiteľstva. Doplnená do rokovacieho poriadku týchto komisí. Bude vám rozposlané, bolo by dobre, keby až máte pripomienky k rokovaciemu poriadku komisí, aby ste si pripravili, zašleme vám ich a ďalšia vec je, že budeme musieť doplniť alebo v spolupráci s vami spraviť náplň finančnej komisie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Základný plat starostov obce vychádza z priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve. Po 1.12.2018 sa menil zákon z koeficientu 1,98 na 2,2. Vy máte ešte možnosť buď zvýšiť tento plat o odmeny maximálne do výšky 60%. To je v podstate jedno. Tak my sme sa zhodli na tom, že by sme vám ponechali ten základný plat. Ten základný tabuľkový plat. Takže tak by sme sa mohli na tom aj nejakým spôsobom uzniesť. Bez nejakého odmien, áno? Dobre. Takže dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania?
Ďakujem. Do rôzneho. Máte niečo, čo sa týka diskusií? Čo sa týka územného plánu, by sme chceli, keby bolo z tvojej strany zorganizované stretnutie s pani architektkou, pani Čamajovou, a to čím skôr. Či by to teda bolo možné? A tiež by som chcela aj povedať toľko, že máme informácie o tom, teda preto sa pýtam aj na ten územný plán, že v letných mesiacoch vyjde masová výzva zameraná teda na eurofondy, a to výstavbu budovanie vodovodov. Z toho dôvodu teda by bolo dobre, keby sa to nejako urýchlilo. Čím skôr. Dobre. Pretože pre pánsku vodu si myslím, že je to priorita číslo jedna v tejto chvíli. Tiež by som ešte ako druhý bod chcela, že by sme sa uznesli na tom, že je potrebné vypracovať zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva a členov jednotlivých komisií obce. Na základe teda aj opatrení odvolnej kontroly. Takže toto by som podpasila. To bude do úloh. A neviem, aký je termín, že by sa to mohlo stihnúť do najbližšieho zastupiteľstva? Ako vypracovať ten návrh? Vypracovanie, áno. Áno. Ďakujem. Takže v januári. Kto bude spracovávať ten návrh? Spracovávať ho bude obecný úrad a vlastne ho dostanete k pripomienkom. Ďalej, páni poslanci. Pokiaľ budeme robiť program harmonogram zasadnutí, tak neviem, či už na prvom, alebo teda tom druhom zasadnutí by sme mali spracovať nejaký ročný plán, čo by teda sme ako v tomto roku chceli všetko dosiahnuť, alebo respektíve spraviť, pretože ak tak počúvam z jednej strany, z druhej strany, je treba hodne veci ako riešiť, či sa týka Banského družšie kopaníc a samozrejme tu Dolných Hamrov. Že by sme to rozhodili potom na jednotlivé peniaze, mesiace, aby sme mali vlastne potom to pokryté aj určitými financiami a z rozpočtu. To, čo sme si hovorili, že vlastne by sme potom k tomu sadli, že už to peniaze, ktoré sú plánované, aby sme teda sa dostali do nejakého obrazu, čo vlastne môžeme, čo nemôžeme, a pokiaľ teda sa bude niečo plniť, aby sme mali presne stanovené kedy a za akým termínom, aby sme tie úlohy terminovali. Neviem, ako to dosiahnuť. No, ročný plán, áno. Ročný plán by som chcel, aby sme si spravili. Neviem, ako sa k tomu dostaneme. Na základe rozpočtu asi. No, to som myslel rozpočtu. Dobre, aby sme nediskutovali nad tým. Navrhujem takýto systém. Pred najbližším zastupiteľstvom by sme si sadli, všetci poslanci, plus ekonómka, starosta, prednosta, a prešli si to celé, ako si to predstavujete. Áno? Dobre. Prepáčte, prešli aj tie položky toho rozpočtu, čo sme už teda pred na poslednom. Tiež bolo to na tú pracovnú poradu naplánované, takže pri jednom by sa to zbúchalo. Dobre. Pracovné stretnutie. Ďalej. Ja sa chcem prihlásiť. My máme teraz v Hodruši aktuálne také drobné kvázi združenie. Chceli by sme vrátiť zvony do cintorínskeho kostola. Oni sú toho času v kostole vo Farskom. Boli sme to prezerať, dá sa to samozrejme, len keď už ich chceme tam vracať, zhodli sme sa, že by bolo vhodné tam spraviť alarm. Dali sme si vypracovať 3 cenové ponuky. Jedna za 900, druhá za 1100 a tretia za 1200 eur. Avšak je to pre nás, keďže nás je dosť veľa peňazí, či by bolo možné o to, či by bolo možné, že by obec k tomu nejako prispela. Taký spolok. Občianske združenie ako také môže, každá rozpočtová organizácia môže požiadať dotáciu. Sú na to presné pravidlá, ktoré sú dané. Len trošku vidím v tom problém, treba, aby je to majetok cirkvi. Je to majetok cirkvi, takže prakticky aj
mala by požiadať cirkev. Nie nejaké spoločenstvo a občianske združenie, pokiaľ nevlastní. Takže poprosil by som spolupráca s cirkvou, aby buď ani požiadali, alebo... Dobre? Ďalej, máte nejaké ešte otázky? Viac menej si treba uvedomiť, že to je slávostné, no ale dobre. Ja len potrebujem pracovať v podstate od začiatku, takže mám tu, že budeme vás možno ešte... Poprosím vás vlastnejšie. Vás budeme zaťažovať možno ešte s takými prasnejšími vecami. Odznelo na poslednom obecnom zastupiteľstve, že to navýšenie platu, ktoré ste mali, že bolo vlastne aj na pokrytie cestovných náhrad, nakoľko v podstate to navýšenie platu týmto zastupiteľstvom končí, tak sa chceme vlastne opýtať, akým spôsobom vám budú tieto cestovné náhrady vyplácané, respektíve mali by byť vlastne samozrejme v mysle zákona o cestovných náhradách, mali by ste si teda viesť tie cestovné výkazy, aj na základe ktorých... Vy pre svoje súkromné auto? Nie, nebudem chodiť súkromným autom. Tak nebudete chodiť svojím súkromným autom. Tak potom je to bezpredmetné. Dobre, len aby sme teda vedeli, že akým spôsobom. Takže budete využívať len služobné motorové vozidlo v obce. Pokiaľ to bude to umožňovať. No tak keď to nebude umožňovať, budete chcieť použiť svoje, tak už si budete musieť. Tak budete na vlastné náklady, môžem? No aj v poriadku, dobre, len aby sme teda vedeli, že akým spôsobom sa to bude riešiť. Ďalej máte niečo ešte? Výrobné vozidlo. Keďže nie, ja sa môžem vrátiť ešte k územnému plánu medzi obcou a zhotoviteľom územného plánu by mal byť osoba s nejakým poverením ako obstarávateľ toho územného plánu. Či taká osoba u nás vôbec je zazmluvnená, mala by teda aj zazmluvnená? Nie, ako obstarávateľ je to garant vlastne. No tak, také no. Nejaký garant, je to inžinierka, architektka Valková. Pani inžinierka Valková. A je zazmluvnená, ona je počas tej doby 12 rokov ako platenú? Nie, ono sa to tam menilo z toho dôvodu, teraz neviem to druhé meno z hlavy povedať. Otázky, pretože pani inžinierka Valková bola vedúca krajského stavebného úradu a vlastne zo svojej funkcii nemohla túto činnosť vykonávať v určitom období. A vlastne teraz, ako už nie je vedúcou krajského stavebného úradu, môže znovu. Mala by tam byť čas. Dobre, skúsime ju zabezpečiť. Máte nejaké otázky? Prosím vás, pani poslanci. Keďže nie, neviem. Je to slávnostná diskusia vlastne takú, ako pre verejnosť sme nedávali do tejto slávnostného, ale nemám s tým problém. Neviem, či máte nejaké otázky vlastne obyvateľia. Dobrý večer, volám sa Benčatová, kto ma nepozná, ale všetci ma asi poznáte. A začala by som s tým. Pred dvomi rokmi s nimi pán starosta povedali o tej čističke, že sa robia štúdia. No ja neviem, či za 2 roky sa robia štúdia na čističku, ale pokiaľ viem, tá čistička nie je vedená ako čistička, ale ako vodojem cintorínsky. Tak neviem, či sa volá, kedy ale dožijeme. Ale neviem, o ktorej čističke hovoríte. No len jednu máme. Či máme viac? Ja myslíte spôsob? Áno, obecnú. No ja neviem o druhej, len o jednej. No, takže... Je to registrované ako oboje vodojem cintorínsky. Tak neviem, a teraz sa tam stávajú tie banské domy, lebo aké sa to domy,
No a myslím si, že ich tam zo 4, lebo ak nie je viac, nebola som tam, tak neviem, kde by sa tá čistička asi rozšírila. To neviem. No, za druhé, mi odpoviete na to asi. Prečo? Prosím vás, ešte ďalej. Viete, to je už ako obohratá platňa. Lesy a cesty. Ja som sa už aj s lesníkami vadila a povedali mi, že dosť platia obecnému úradu, aby si cesty dali do poriadku. Je to Jalšová, Kašivárová, Kohutovo, Špicipia. Tak neviem, pán starosta, keby sa 10-15 jam spravilo do roka, no viete, čo tak musí byť smaltovaná tá cesta. Ale teda nič. Ešte, čo je najhoršie, na cintorín, však kto tam chodí, neviem, či tam chodia Kyslančania, alebo nie, tak poplátali a najväčšiu jamu, čo je nad pani Kúšovou, tá je tam. To je najväčšia jama. No to je horor, viete. Za tretie. Prosím vás, tá voda cintorínska, to už pán starosta, asi ste 5. volebné obdobie, budete teda. Ak sa nemýlim, opravte ma. Viete čo, aby sa za 20 rokov volačo nespravilo na cintoríne a voda je tam. Len treba zavolať človeka, ktorý sa tomu rozumie a určiť, kde tá voda môže byť. Boli tam amatéri, to viem osobne, je pri hlavnej bráne, ktorá je naproti cintorínu. Tam je voda naľavo a hneď pri cintoríne, pri kostole, tiež naľavo. Ale ešte tretia voda je. To je v starom evanjelickom cintoríne. Ten je síce zarastený, ale asi budete niečo o tom vedieť, pretože Maťo Lámer sa s vami rozprával. Tak je to cirkevné tiež, lenže teraz nemôžu nájsť nikoho, kto by to bol zodpovedný podpísať, on to chce odkúpiť. To je nie kus toho pozemku, je to síce zarastené už ako prales. A nemá mu to kto podpísať, pretože sa mi zdal, kde to patrí, no neviem. Neviem sa vyjadriť, kde to patrí. Tá evanjelická cirkev, síce v Štiavnici mu to nechcú podpísať, pretože tam bol zastupovať jeden evanjelický farár a ten vraj nebol zodpovedný, aby to mohol podpísať. No tak sa to ťahá už pár rokov tiež a Maťo je ochotný to odkúpiť a tam je voda. On by sa napojil tiež na to a samospádom by išla, lebo to je na cestou, ako sa ide do Ketňov. No viem, kde to je. No tak nemusím hovoriť o tom. No, tak prosím vás pekne, aspoň v tomto volebnom období, keby sa vám to podarilo. Boli by sme strašne šťastní, lebo vám poviem, viete, aká je obec Hodruša, že my sme tam už len do odpadu, takže nemôžete čakať, keď volá, kto má mladých ľudí a starých, tak to je velikánsky rozdiel, aby tam volá, kto... My keď ideme oriadiť hroby, máme platne, tak 60 litrov musím vody viesť z domu, aby som si to dala do poriadku. Pretože liter, dva vody, lebo 5, to je nič. No, v tej vode. No a ešte by som sa vás chcela opýtať, prosím vás, čo zamýšľate so bývalou školou? Pretože tu máme dom dôchodcov, lenže v dome dôchodcov, ako viem, pán Morávek je 8. poradí, čo čaká, aby sa tam dostal. No to nechcem povedať o nás hore. Pozrite sa, nie, že tie deti sa nechcú starať o rodičov, no možno niektorí, hej. Ale nie všetky deti sa nechcú starať o rodičov. Ale ak ostane jedno dieťa na dvoch starých rodičov, lebo troch, podľa toho, ako bývajú spolu, no tak to je nemysliteľné v dnešnej dobe. Lebo viete, každý podnik, čo si vyžaduje.
pod kamerami, makať a makať a makať. Ja viem, že sa nemá chodiť do roboty ulievať, to rozumiem. No, tak by som vás prosila, čo zamýšľate s touto školou? Nie, aby sa to predalo na nejaké účely, viete, kto má na tom lusk a zisk, ale aby to bolo hodnotne pre občanov, či je to Hamre, Kopanice a Hodruša. To je všetko, prosím vás, keby ste mi odpovedali. Ďakujem. Čistička odpadových vôd je momentálne stavená na 1000 ekvivalentov. 1000 ekvivalentov je vlastne 1000 obyvateľov. Isto vy dobre viete, že Hodruša ako taká je členitá. Tam je návrh alebo myšlienka taká, že robiť lokálne čističky odpadových vôd, pretože je tam množstvo potrubia, ktoré by bolo nerentabilné a by to bolo nákladné. Takže moja myšlienka je taká, neviem, či sa s tým stotožnia poslanci, ťahať až od Hornej Hodruši aj s vysporiadaním pozemkov kanalizáciu až do tejto čističky. Ja hovorím o čističke. Ja hovorím o čističke. Vodu ako takú, áno, je pravda, že je na bývalom evanjelickom cintoríne, ktorý je stále v majetku evanjelickej cirkvi. Treba si uvedomiť, že tie vlastne hroby sú tam stále. Staďal sme aj mali vedenú vodu, ak si pamätáte, spod toho krížika. Tam bol záchyt vody. Čo sa týka cintorína, poviem pravdu, že ja som bol osobne proti, aby sa to predávalo komukoľvek, nie len či je to ten alebo onen, pretože predsa cintorín je vždy cintorín. Aby z cintorína vznikli stavebné pozemky, mne sa to, poviem pravdu, nepáčilo, ale je to vec cirkvi, je to ich majetok. Takže neviem, ako by sa vám páčilo, keby ste tam mali nejakých príbuzných, aj keď tie hroby sú už v takom stave, akom sú, a niekto by cintorín rozparceloval na stavebné pozemky. Tak vám môžem k tomu povedať, prosím, na ten cintorín, ja odmám dozorokov, ten cintorín je starý, ja si nepamätám, že tam bolo... Pani Benčová. A je to všetko, úplne to není cintorín, ale vypláva. Sú tam tie tela. Dobre. To je na dlhú debatu. Každý mestské lesy Banská Štiavnica ako také majú zazmluvnené firmy, ktoré pracujú na lesnom hospodárstve. Pokiaľ ja viem, tieto firmy majú zmluvák, že majú dať cesty, po ktorých chodia do pôvodného stavu. To majú zazmluvnené. Vedia o tom všetci, ktorí sú zainteresovaní v tomto. A rozumiete ma, prečo my tam máme aj nielen miestne komunikácie, ale máme tam aj cyklotrasy. Cyklotrasy nám ničia svojou ťažbou. To nie je len, že ničia cesty. V zákone je jasne písané, že môžu byť kolaje maximálne do výšky 20 cm, sa mi zdá. Videli ste tam? Sú tam kolaje pol metra a viac. Sú tu polovníci a tí vedia tiež dobre. V tomto, v tejto veci a ničení životného prostredia ja osobne som podal trestné oznámenie na týchto ľudí, takže je to v riešení. Viete, a ďalej tam bolo. A základná škola ako taká. Základnú školu ako takú sme začali robiť štúdiu. Štúdia je viac menej pripravená tak, ako vy vravíte, na domov dôchodcov. Lenže v zákone momentálne sa presadzuje domovy dôchodcov menšieho charakteru, to jest do 30 ľudí.
My sme plánovali, že základná škola ako taká by tam poňala okolo 100 až 120 ľudí. Pretože normy Európskej únie nám jasne dávajú, koľko štvorcových metrov má byť na jedného klienta. A bolo to presne vypočítané. Lenže, ako som už spomenul, momentálne sa my musíme prispôsobiť aj tým výzvam, ktoré sú, pretože brať, neviem, je to teraz na nových poslancov, či budeme to budovať z vlastných prostriedkov, alebo budeme čakať na fondové peniaze. Pretože budeme mať skôr či neskôr problém s týmto domovom, ako vy vravíte, obyvateľstvo nám stárne a tieto miesta v domovoch nemáme. Myslíte, že akože by sa tam ten klub dôchodcov spravil? Domov dôchodcov. Domov dôchodcov, pardon. Áno. Akože nie je to pláne, že by sme z tej budovy urobili ten domov dôchodcov? Nie. Čak pán, však vy viete, že sme tak plánovali. No plánovali, keď hovoríte, ale že by to bolo pre strašne veľa ľudí, hej, kapacitne. Či by sa to teda naplnilo? Ja si myslím, že áno. Ja myslíte, že áno, to som myslel, hej, že... Nemá zmysel niečo robiť dopredu také, keď všetky inštitúcie majú tomu, čo povedať. Hlavne hygiena. Hygiena ako taká mala k tej štúdii veľké výhrady, pretože tam boli, sú veci, ktoré niekedy si neviete ani uvedomiť, že vlastne sú tam zdravotné sestry, sú tam ošetrovateľky, sú tam... bola tam plánovaná ambulancia lekára a vlastne tieto všetky, keď napočítate, že každý musí mať svoje štvorcové metre aj na prezliekanie a tieto veci, to je veľa obslužných miestností a zákonom je dané, že... že koľko na tých pacientov musí byť štvorcových metrov, to, čo som už povedal. Ja počúvam, len tá škola je obrovská, si myslím, aj na tieto obsahové miestnosti a schodiska sa dajú poriešiť rôznym spôsobom. To je jedna vec, len musíte povedať, odkiaľ zoberieme na to financie. Nevieme o nejakej výzvy, o nejakej výzve z... Ešte raz uravím, sú výzvy na malokapacitné domových dôchodcov, pretože štát razí doktrínu, že budeme riešiť domových dôchodcov rodinného charakteru. To je, neviem, či do 15 alebo do 30 obyvateľov. A keby bola taká možnosť, že len časť tej budovy by slúžila na domov dôchodcov a druhá časť budovy by slúžila na iný účel? Neviem, či je možná taká varianta. Prosím vás, ešte aj vám môžem povedať, prečo my nečerpáme eurofondy. Neviem, či je to taká obec v našom kraji, čo ich nečerpá. Ako viete, že nečerpáme? Ja neviem, ale nikdy som tu nepočula, že by sa volá, čo bolo urobilo z eurofondov. No možno, že som neinformovaná, no. Nemusím všetko vedieť. Viete, dobre, ako... ďalej do diskusie. To, čo chce teda dohliada na plnenie zmluvy, aby tie cesty, ktoré ťažby boli naspäť dané do poriadku, to nejaký výjazd času na čas pozrieť sa na to, upozorniť plniteľa tej zmluvy, alebo teda toho ťažbára, že či naozaj dodržiava to plnenie tej zmluvy. Viem, že to není zmluva medzi obcov a lesmi a tak ďalej, ale týka sa to katastra obce, nejaký dohľad alebo nejaké upozornenie, pripomínanie by tam mohlo byť. Cesty ako také sú ešte stále vo vlastníctve mestských lesov alebo mesta Banská Štiavnica, nie sú ani vo vlastníctve obce. Mm-hmm. Výborné, preto vám radím na poli životného prostredia, že som to dal presne oznámiť. I za zmluvným partnerom tretej inštancie, ako je mesto alebo mestské lesy Banská Štiavnica a povedať mu, že túto cestu musíš opraviť, keď zmluva, ako ste už povedali, je medzi mestskými lesmi Banská Štiavnica a tým zhotoviteľom alebo človekom, ktorý vlastne robí ten výruch. Úradný posudkom nie, ale tak
Dá sa apelovať. Zoberiem vás za tými drevorúbačmi a pôjdeme spolu, dobre? Vítať, v akom štádiu rekonštrukcia športového domu? A akom, ktorej časti projektu dokumentácie je vlastne tak, ten projekt? Či je už vypracovaná štúdia, alebo je to už na stavebné povolenie? Aj stavebné povolenie. Aj už je schválené stavebné povolenie? Aj schválené stavebné povolenie, pretože pokiaľ žiadate peniaze zo SEI, alebo lepšie povedané z európskych fondov, musíte mať už stavebné povolenie, musíte mať vlastne audity, čo sa týka, neviem si teraz spomenúť, ako sa presne volá, takže... A je vypredá aj firma, ktorá to bude realizovať? Realizovala tam externá, teda externá firma nám robila výberové konanie. Čiže to už prebehlo? To všetko prebehlo. Tento týždeň som obdržal mailom návrh zmluvy a poštou by mala prísť na budúci týždeň zmluva, pretože museli sa dotiahnuť nejaké veci ešte, čo vyžadovala koordinátorka projektu na ministerstve. A zmluva je zatiaľ v elektronickej podobe a v najbližších dňoch by mala prísť originál zmluva na podpis. A môžem nahliadnúť do tej projektovej dokumentácie? Nie je problém. Tak sa môžem tiež opýtať na tému, na športový dom. Nie je to malá investícia aj zo strany obce ako spolúčasť k tomu projektu. Má zmysel až toľko investovať do tejto budovy, pokiaľ sa udržia, povedzme, pokiaľ viem, sú tu drevené stropy. Má sa s nimi tiež niečo riešiť? To je dosť dôležitá statická súčasť budovy. Treba na príste do toho projektu na riadného momentu. Tak ale tak... To je dosť podstatná vec, čo... Dobre, dobre, pozrieme sa. Dohodnite sa, nepodpíšeme zmluvu. Však nahliadneme do toho, že ako štádio je vypracované a čo je všetko tam zahrnuté v rámci rekonštrukcie a... To sú tam aj nejaké novostavby, alebo rekonštrukcie? Rekonštrukcia. Príďte, nebudeme diskutovať nad tým, keď nemáte pred sebou projekt a vlastne technickú správu, čo všetko to obnáša. Ktorý tu bol, ako kde bolo určované overovateľov v zápisnice, tak až som dobre postrehla, tak boli navrhnutí obidvaja overovatelia z Kyslej, tak si myslím, či by nebolo dobre, aby bol jeden za Hodrušu a jeden za Kyslu. To je len taký môj návrh. A potom ešte, čo sa týkalo Sobášov, tam zase boli navrhnutí dvaja z Hodruše, tak tiež, či by nebolo dobre, aby bol jeden z Kyslej a jeden z Hodruši. To je len taký môj návrh. Sme jedna dedina. Pokiaľ sa budeme hrať stále na Odrušu, na Kopanice, na Hamre, tak to takto bude stále vyzerať, že sa budeme stále hrať na Odrušu, na Hamre, na Kopanice. Teraz vidíte, sú to mladí ľudia, ktorí vôbec nie sú zaťažení s tým, odkiaľ sú. Sú to ľudia z Hodruše, Hamrov. Ja som dal návrh. Ja vám odpovedám, pokiaľ budeme sa stále členiť takto, zase budeme len spolubojovať. Má to zmysel? Poslanci sa rozhodli, že Sobášiaci sú len v Banskej Odruše. Vadí vám to, poslanci? Nie. Nie. Nech sa páči, tu máte odpoveď. A overovatelia zápisnice takisto. Sú len z Kyslej. A čo keď budú na budúce len z Banskej Odruše? To vám nebude vadiť? Prosím? Keď budú na budúce z Banskej Odruše, to vám nebude vadiť? No už čakáme 16 rokov, že... A overovatelia koľkokrát boli? Jaj Bože. Dobre, máte ešte niečo. Ja sa chcel ešte spýtať o hľadne obecného rozhlasu, či sa s tým bude niečo robiť. Nie, je to zase... V Hodruši to strašne krásne... Jeden zo Slovačov, to Peťo. Je to tu slávnosť na obec, tak je to... Dobre, keďže nie, ďakujem vám za účasť. Verím, že v takomto počte sa zídeme aj na najbližšom zastupu.